Zdravím všetkých, moje meno je Milan Lieskovský a práve prichádzam do svojho domova z jednej úžasnej open air akcie, ktorá sa konala dnes v noci v Širokom alebo v obci Široké a naozaj 1500 ľudí, čo je úžasné, parádna atmosféra. Dúfam, že ste si to všetci užili, pretože ja maximálne chcem sa vám všetkým poďakovať, pretože to bola jedna bomba. Ďakujem DJ-ovi Lubošovi, ktorý mi pripravil výborné zázemie. Ďakujem Joškovi, ktorý to všetko zorganizoval a dal dokopy. A ďakujem hlavne vám, že ste prišli. A aj vďaka dobrému počasiu máme za sebou fakt naozaj úžasnú party vonku. V živote som nehral na streche. No, fantázia, takže Široké. Normálne nenachádzam slov. Boli ste úžasní. Poklona vám a teším sa opäť. Dúfam, že čoskoro na budúce.